je Rytmus, môže sa mi ozvať na mojej stránke Roko Hip Hop Records a pozdravujem Rytmusa, môjho brata, a keď sa mi ozveš a dáš mi moje telefónne číslo na mojej stránke. Roko Hip Hop Records. Zdraví ťa môj brat, Roko Superstar. Medzený koko, najlepší hip-hop festival tu robí jopo. Jak hovorí rozsadu, Rytmus je kým popo. Mikiny šiltou. A Erik, a ešte teraz dám pozdrav na Pusikeldovu, zmožem? Je, zdravím v roku 2013 a teraz vyjde nová skupina Pusikeldov a dúfam, že budú krajšie dievčatá než Nicole Scherzinger a jej dievčatá. Pusikeldov, zdravím 2013. Čaute, Pusiteľ Dolls, ešte krajšie než Nicole Scherzinger a jej skupina. Čaute, zdravím z roku 2013. Hala moja mama. Ladies and gentlemen, this is the best rapper in Europe. DJ, nechaj to hrať pre nás celú noc. My sa chceme baviť, my chceme žiť na plnou. Tento refrén venujem celý len pre teba, baby.